Tento rok sa rozhodli mladí veriaci z obce Cabov pripraviť si pásmo vystúpení na tému Paschy, oslavy Ježišovho zmŕtvých stania. Pásmo Akadémie mladých sa začína stávať v obci samozrejmosťou a predstavuje tak jednu z mála aktivít, ktorá združuje mladých Cabovčanov. A čo odkazuje mladým veriacím otec duchovný? Že by si z toho, čo si odniesli, aby pamätali z detstva, že čo si robili pre Krista, a určite raz v ich živote to ich posunie bližšie a bližšie ku Kristovi. Hrala som úlohy aniela v zástupe a recitovala som baseň. Z každého som si zobral trošku. Každá nejaká tá postava nejak vykresľuje život človeka. Lebo človek nejakým spôsobom stále má nejaký základ, a oni myslím, že tento základ dostali aj v tejto akadémii.